Ah, čauky čau, Moje meno je Exploited. A moje meno je Matúš. A my vás vítame u hry Sports SportsHead's Football. Túto hru natáčame hlavne kvôli tomu, že máme fakt málo času. A navyše začali majstrovstva sveta vo futbale. Vy nám do komentárov môžete napísať, akému klubu budete fandiť. Ja budem fandiť Brazílii a Nemecku. A ty? Nemecku. Hoho. Na Brazílii. Ho, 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 ho. Ja fondím v Nemecku, Deutschland vele. <laughs> v menu vyberieme možnosť dvoch hráčov a z nich si vyberieme hráča, ktorý je nášmu srdcu najbližšie. Takže ja si vyberám... Áno, tohto nagelovaného buzíka. Ty si vyberaj. Vyzerá jak Ronaldo. Ne, vyzerá tak viac... Aha, Mexikános. Mexikán. Fazuános. Oh, ten dedek bol... Dobrý. Dedek bol... <laughs> Ukáž sa s tým Deda... Neklika ako retard. Nee, tohto? Deda Vševeda. OK. Tento to tak... dedo Vševed ťa porazí. Tak pomeň na to. Na staré kolena ti dá... De... OK, ovládanie. Vidíš, ja som player 1, som ten naľavo. Matúš je player 2, ten napravo. Áno, pečko mám. Pomeň na to. Inak ovláda som to celkom na hovno, pretože rovno medzi nami je mikrofón. A už sa to hrá, už sa to hrá. Už sa... Á, je to tam. Jaký som ja pán, jaký som ja pán. Výborný si, výborný si. my páni, hrá sa minútu jeden zápas a... V podstate... Pozor, pozor, pozor. Napínava situácia. Inak dá sa to iba kopať a hlavičko a pozri, aký som veľký. si, aký nie, nie, nie. <laughs> ale pozri sa, mám rýchlo, zúplne pomalu Ale ja ťa dám dotla. No! Yes, jedna jedno, jedno dámy a páni. Do komentáru môžete písať, komu budete fandiť z nás Čiže mne, alebo Matúšovi Očividne zatiaľ vyhrávam, takže fandíte mne Pomeň na to Starting from Dajte the bottom na skúsenosti tohto deda Fuck. Ono mysľou telepatického Zneškodní <laughs> Áno. Vyskočia Dago

nádherná hlavička. Výskok, výskok ako... Ne! Pozor. Výskok, te... jak... To je to... Né! Nee! Nebuchaj do toho mikrofónu. Ale no. 4, 2 pre mňa. Takže... Dá, dáme to. Máš 5 sekúnd do konca, 5 sekúnd do konca zápasu a... Yes! Teraz, teraz, pozri, 4 sekundy a go. No, máš šancu kurňa, myslel som, že nedáš. OK, takže 4-4 sekúnda do konca a teraz sa ide hrať na zlatý gól, čiže kto dá gól, ten zvýťazí. Ja som dal gól a nezvýťazil som. Áno, OK, sorry, zle som to vysvetlil. Kto dostane gól, ten prehrá. Presne tak, dáme si odvetný zápas s tými istými charaktermi, poďme na to. Tak, tak, to, ne. Nechal som ti samozrejme zo začiatku náskok a teraz začínam hrať. Mm -hmm, poď, poď, pozri sa, ale to si predsedil si super, ja som bol už na brvne, nepozri na to. Idem vyliesť na bránu, hej. mm -hmm. poď, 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 poď to. Tudú, tudú, fuck, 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 to stíham, to stíham. Trošku ma hnevá, že ty postavičky bežia úplne pomaly naspäť a je to na hovno. Majú pomalé nohy. Áno, nevrav. OK, takže... Pomalú nohu. Tudu, <laughs> pozri sa na mňa. Ja... Smol, oh. smol. Oh. Ja ako mám malú bránu, teraz som, ale mám zlomenú nohu. Rýchlo, rýchlo, zlomenina. Tere, tere, po, ja, to tam dotlač, ja to tam dotlačím. A ja som jak Petr Čech, chytám jak Petr Čech. <laughs> ne. Áno. <laughs> 1-3 pre teba, 1-3 pre teba. Tento zápas sa nevyvíja podľa mojich predstav. A ja stále nemôžem kopať až teraz. Dead ball, čo je dead ball? Neviem, ale dal som ti dead ball, som ti dal gól. 2-3 pre mňa. 27 sekúnd do konca. Veľmi napínavý zápas. No the... Ďalší vlastenec, ako včera Brazília. Dámy a páni, môžete nám napísať. Teda. Yes! kurne, ja som dobrý. Áno, Siborec. <laughs> ja, ja, ja budem brániť. Jak Peter jak Peter Čech. OK, tak bráň, bráň. Už len Helma mi chýba. Áno. Ne, hovno, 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 hovno. Ty ma netlač do toho. Jak si si tam sadol. OK. 5-4 pre šampióna. Ale pozor, pozor, 10 sekúnd dokonca. Na stanu prichádza veľká hlava. Bum, bum, jach, bum, 6 sekúnd dokonca. Preskočím ťa, preskočím ťa a je to, je to go. Kurňa. 5-5, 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 5 5 5 5 5 5 5 5 Ok, ok, to 5 ja to 5 Golden goal. Zase hráme o víťazný gól, čiže kto dostane gól, ten prehrá. Pomaly si vedie loptu do superovej 16. Pozor, narážajú na seba a zase sa do hry ocitáva sa tu veľká hlava s veľkou šiltovkou. A lopta sa nachádza na brovne. Na brovne sa, na sa nachádza. O, pozor, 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 dokáže... Veľká hlava, veľká hlava, Ďalší vlastný gol, ktorý rozhodol zápas. Dáme si ďalší zápas a tento raz si už vyberieme iné postavičky, takže... Si ich nevybereme. <laughs> Nevadí. Ja som už spriaznený tutok s týmto teploušom a ty s tým dedečkom, takže pomená na to. Aj. Inak mimochodom mohol by som pripomenúť, že zatiaľ je stav na zápasy 2-0 pre mňa. Aj, vypluj ten Vypluj ten <laughs> What the fuck? Oh, oh, Vyškočím na hlavu a... A skóroval som. Máš si mi to nechať, to by bola taká krásna. Taká krásna čo? Pozri na to. Teraz sa tam pribíjaš dopredu a ja to, čo si nečakal. To som naozaj nečakal. <laughs> OK. A teraz už idem naozaj hrať. Pozrite sa na to. Pozrite sa na to. Áno, budeš držať takto pečko a Ja pečko? Ja, ja nedržím pečka, držím mezer. Pozri na to prebratie. Na tú... Na, na to spra... Oh. Neprežívaj na, to naozaj tak. Naozaj má to sere, naozaj má to sere, ako. Predtým za, za kamerou som vyhrával jednu hru od druhej. samozrejme. Ty si bol lama od jak živa. Pozri na to, ja idem jak delfin taký, taký. krásny delfín s takou plutvičkou napred. Za svojim víťazstvom. To si, co, co, proste, solo hra. To je no poď si tú loptičku, ja tu zdržujem, tu zdržujem, tu. <laughs> <laughs> Jaký no, uh, A pozor. Je. Yeah. Áno, prečo? Lebo... Kurne, aby som tam nemohol stať. Lebo si lama. Nádhera, nádhera, explo. Nádhera, explo. Si úžasný, explo, si môj idol, explo. Explo, daj kol. Yes, yes. Ja ťa odstavím, ja ťa odstavím. 10 sekúnd do konca. <laughs> <laughs> Matiš dal viac vlastných gólov ako normálnych. Tada Tadá. Tadá. Ta 6-1. Pozri, pozri, nechaj mi to. Nechaj mi to to. OK. 3, 0 na zápas. Kurne, Kurňa ešte hra. OK, ešte na hra. Vyber si teraz si vyberiem Mexičana. Kalapéňos. Kuba Libre ja si dám. Ja si dám tuto, tohto. Tohto, tento vyzerá jak taký, jak čajka mi to príde. No a zhrastené v obočí máš. O, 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 obočí. Pomeň na to. Fajn. Pozri sa, Mexikános... Uh... 1-0, pre rastie na Keď pozri, má zavreté oči, tak čo ja s tým môžem robiť? No nevadí, ale máš dredy. To je Selasi! Oh my god! Spiaci Selasi! To je Selasi, a kto má z youtuberov zrastené obočie? Neviem. Ty tak trošku. Ja hrám za teba. Či ne? Oh, no ja som bol zaneprázdnený fackami. To je nápad, ja ho v reálnom živote budem zaneprázdňovať, že? Debil. Ty jeden môj, poď sem, poď sem. Choď preč. Tu čo je, ja som mal nejaké... Ty si sa sám zaneprázdnil. Low jump si mal. Dobre, dobre, dobre. A pozri sa na to. Spracovanie lopty, prebratie lopty, skočím ty na hlavu. Neskáč mi tu! Neskáč... Áno, áno, chod tam. tam. Ne. Áno, áno, áno. Nie, nie. Ne, pozor! <laughs> to bude, nie. Yes. Ďalší vlastne, ja toho to tak sa to nechytá. Tak. Už ma Sereš, Peter. Ne, ne. Tam s tým bleskom, molé. Semeno ksichte máš. Ja som bol na chvíľu Harry Potter, som mal taký blesk. A teraz, pozor. Teraz som bol na chvíľu Matúš. Hubu. A znova skóruje, dámy a páni. Teraz to môžeme tak komentovať tak trošku futbalisticky. Wow! Futbalový komentár, áno, áno. 5-5. Wow! Aha, 10 sekúnd dokonca, dámy a páni, bude to ešte veľmi napínavé. Mexičania operujú v strede územia, operujú v strede územia, pozor, ďaleko strela. A je to tam, je, je to tam. tam. 6 sekúnd na vyrovnanie. Dokáže to, dokáže to, dokáže to zrastené obočí. Poď, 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 poď. ja vyhrávam, ja vyhrávam. Tak toto nee! je rozhodujúci zápas, ktorý vlastne je za 4 uh, body. Ne, posledný, posledný a rozhodujúci, hej. Ja som si vyvolil túto, tohto, on vyzerá, keby mal ten kuchársky čepec na hlave. A ty, ty si môžeš vybrať kohokoľvek. Ne, Mexičan zostáva. Mexičan je tvoja víťazná stratégia? Áno, áno, áno. No. Ok, tak pomená to, ja si tam vyberám hen On vyzerá troška nejaký típek zo starovekého Rímu. Alebo troška Diego Mara, a tiež mám zrastené obočie. Do so zrasteným obočím mm, ty... sa mi nedarilo. Pozor, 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 Ne, nie. 1-0 pre sráča. Epická čiže. hra. Dosť dobrá hra. Veľmi sa mi páči. Veľmi, veľmi dobre spracovanie, čo sa týka ovládateľnosti a tá grafika. Grafika tiež popíči. Ako? Ne. OK. 3-0, teraz som sa nasral. Je to samo, ide to samo vlastne. <laughs> Bez problémov yeah. sa to dá hrať, ako Ide tu vlastne o tie u áno. Yes! 4-1. 4-1, stále je tu šanca. 40 sekúnd do konca zápasu a ja, ja som ťa nechal v podstate vyhrať a teraz, teraz sa idem snažiť, hej? Mm -hmm. Teraz sa idem snažiť, hej? Yes! 4-2, dámy a páni. Nič nie je stratené. Nič nie je stratené. Pomeň na Ty si stratený. Ty si stratený. Tvoje obočie je stratené. Moje obočie sa hoď našlo pred... Chod na zač... si, si vytrhať tú hrázku a potom sa budeme báť. Nééé! Nee! Ty si skackal na mňa jak taký leopard. Leopard skáka, to je divné, to je divný koment. Yeah. 2-6, toto je nesympatický výsledok pre Spojené štáty Explovovské. Krásna akcia, Ok, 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 pokúsim sa vystreliť. Máš veľkú bránu, teraz máš veľkú... To sa mi nepáči, to sa mi vôbec nepáči. A skorujem aspoň teraz. Yes. Nee, 73, to... 73. Stále, stále je to veľmi Vyrovnané. Yes, 74. Za 7 sekúnd musím dať 3 góly. Dokážem to. Pokúsim sa o to. Jednoznačne to stojí za pokus. Pozor, pozor. A má tuž od teraz nehrá. 5. Nechávam 7 5, 5. čistom tvojom poli pôsobenia. Ne, nee. si to, jak chceš. Nie. Lebo som vyhrál Opäť som vyhrál Opäť si vyhrál Tam a páni, hoci si, si vyhral posledný zápas, celkovo na zápasy som vyhral ja. 3, 2. Áno, ale hrá sa naše zápasov ako v, vo... v Karlingu. V každopádne som vyhral ja. Nie. Áno. Dámy a páni, to je všetko z tohto videa. Pokiaľ by ste chceli viac takýchto podobných minihier, tak dajte like. Pokiaľ by ste na to nechceli kúkať, tak si naserte. A to je už naozaj všetko. Uh, sorry, že neboli videá, mali sme toho veľa v škole, teraz sa to už rozbehne, jak na bežácom páse. To je všetko z tohto videa. Ľudí sa s vami explojte. A Matúš. Majte sa fantasticky. Fantasticý.